Čaute deti, vítame vás pri ďalšom dieli Nábožka. Sme veľmi radi, že sa opäť vidíme. Takže asi nás sledujete niekedy v týždni, ktorom je Popolcová streda. 17. februára je Popolcová streda, takže začína sa pôstne obdobie v cirkvi a teda aj tento diel by sme chceli spraviť o pôste. Alebo možno nás ešte sledujete pred pôstom, tak si ešte užívate fašiangy, takže určite treba si užiť aj tento čas radosti. Ale od stredy je veľký pôst, takže si niečo povieme o veľkom pôste. O tom, čo to vlastne je, aký má zmysel a ako by sme ho my mohli prežívať. Takže vidíte, že máme tu už pripravené také malé kulisy. Máme tu nášho krokodíla z minulej časti a pribúbala nám tu palma. Takže skúsime si aj na týchto kulisách ukázať, že čo to vlastne je pôst. Dobre. Takže, decka, pôst súvisí... Ďuri, s čím vlastne on súvisí? Prečo tie kulisy? On súvisí... Čo nás tak napadá pri pôste, také slovo? Tak, keď sa pozrieme do Svätého písma, tak vidíme, že napríklad Pán Ježiš sa postil na púšti. Aha, takže on bol, že normálne, že na púšti. Áno, 40 dní bol na púšti, nič nejedol, nič nepil. A To je dobré. V Evanjeliu podľa Svätého Marka sa píše, že dokonca tam mal aj podľa zvieratka. Áno, normálne, Marka. Že zvieratka tam boli? Zvieratka z ním boli na púšti. Ďuri, toto je veľce dobré. No. A čo keby sme teraz spravili takto, že rozumieš, že Pán Ježiš bol na tej púšti podľa Marka a že my by sme si, ja by si tu nemôžeme spraviť teraz takú púšť. No ja som za, určite. No dobré. Decka, počujte, teraz si pripravujte pero papier, lebo dneska to bude za veľa bodov. Totiž to, otázka bude strašne jednoduchá. Čo na púšť patrí a čo nie? Aké zvieratá teda? Alebo... Áno, áno. Aké zvieratá patria na púšť a aké nie? Dobre. Tento náš krokodíl. Poď trošku... Ešte, že som ho chytil, už by utiekol. Tento náš krokodíl, decka, čo myslíte, patrí na púšť alebo nie? Máte na to 3 sekundy, teraz si napíšte áno, nie. Ak správne uhádnete, tak máte bod. Ďuri, je odborná komisia. Raz, dva, tri. Takže, už ste určite napísali. Ďuri, patrí krokodíl na púšť? Tak asi nie tak celkom priamo, ale napríklad vieme, že krokodíly žijú pri rieke alebo v rieke Níl a Níl, ako nie je to priamo na púšti rieka, no ale... Ale tak je to blízko, je nie? Je to blízko púšte. To je jak Bratislava, Trnava. No, takže môže byť áno, že aj krokodíl žije na púšti. Dobre, aj keď... takže my si ho necháme, ale vieš čo, trošku to tu nastajlujem. Vytvoríme si decka piesok. To spravím veľce jednoducho. Sviečku hádať nebudem, to dám sem s týmto. Dobre, takže už tu máme piesok, máme tu, musím poupratovať, omrvinky z napolitaniek. Dobre, takže je tu piesok, máme tu krokodíla. Idem ďalej. Ďuri, mám tu pripravené takéto zviera, napríklad, decka, tento fajnový tiger patrí na púšť? Máte na to 3 sekundy, Ďuri, pozri sa na neho, aj s takouto čapicou. Nočnej košely. Nočnej košely, kudejak, ešte sme ho zobudili. Takže, už to určite máte napísané, že tiger patrí na púšť, áno, nie, Ďuri? Fú, tak nie som tento zoolog, botanik, ale asi nie, no neviem. Asi nie? Asi nie, no. Tak čo, odhadzujeme ho z púšte? Tak bola by škoda ho vyhodiť, podľa mňa. Furt to milosrdenstvo, no dobre, dobre. Už vidím, jak na mňa pozeraš tými očami. Decka, normálne tento tiger na púšť nepatrí. Mali by sme ho poslať si lahnúť niekde inde. Ale my si ho tu necháme, takto, nech si pospinka. A my nám to vytvoril púšť. Dobre, tento leon patrí na púšť, áno či nie? 3 sekundy. Leon. Ďuri? Tak asi ani lev nežije na púšti, ale napríklad, keď čítame životopis svätého Pavla, pustovníka, tak vieme, že hrob mu vykopali levy. Tak asi tam nejaké levy žili na tej púšti. Dobre, no, tak... takže lev na púšť patrí. Kto napísal áno, má bod. Dobre, ideme ďalej. Tento fajnový ľadový medveď. 3 sekundy. Aj, počúvaj, je na púšti Coca-Cola? Tak...
asi nerastie, ale ak si ho niekto prinesie, tak je bude. Dobre, čiže medveď na púšti, ľadový. No, s prižmureným okom. Dobre. Táto fajnová mačka s týmto dinosaurom patrí na púšť, decka? 3 sekundy. Napríklad taká divoká mačka mohla by byť na púšti? No, myslím si, že mačka by sa tam nejaká mohla nájsť. Dobre, takže kto napísal, že mačka patrí na púšť, tak má bod. A dinosaurus? Tak podľa mňa nejaké tieto vykopávky dinosaura by sa mohli nájsť aj na púšti. Čiže kto napísal, že dinosaurus patrí na púšť, to bol trošku chyták. Tak má bod. Áno, patrí na púšť. Dobre, decka, posledné veci. Dáme si sem ešte takéhoto fajnového slona s tučňákom. Takže deti, 3 sekundy, či slon a tučňák patria na púšť. 3 sekundy, Ďuri, rýchla odpoveď. Tak, nechceme nikoho vyhodiť, no lebo boli by smutné zvieratka, takže... Takže si ich sem dáme, čo? No. Ale normálne tie zvieratka na púšť nepatria. Môžu byť pingvíny na Madagaskare, tak môžu byť asi aj na púšti. Dobre, čiže kto napísal nie, má bod, aj za slona, aj za toho tučňaka. Máme tu ešte nášho krokodíla druhého, to už sme si povedali, že ten na púšť patrí. Na táto fajnová lienka... 3 sekundy, patrí lienka na púšť? Áno, nie? Ďuri? Tak keď tam patrí pingvín, tak asi aj lienka by tam mohla byť. Za normálnych okolností asi tam lienka. Asi nie. Dobre, čiže kto napísal, že nie, tak ten má bod. Ale keďže my sme milosrdní, učíme sa to od pána Ježiša, takže my si tu necháme lienku. Teraz sme si vytvorili takú špeciálnu púšť, na ktorom sú všetci, aj tí, ktorí sem nepatria, aj tí, ktorí sem patria. Máme tu piesok, palmu. Čiže Ďuri, kulisa je hotová. Atmosféra na post pripravená. Máme tu spravenú púšť. Tak áno, vraveli sme si, že keď bol pán Ježiš na púšti, tak boli tam dokonca s ním aj zvieratka, ale predovšetkým boli tam aj anjeli, ktorí mu pomáhali, pretože pán Ježiš, keď bol 40 dní na púšti, tak nejedol ani nepil, čiže vykonával taký prísny, surový pôst. A robil to preto, aby sa pripravil na svoj život, pretože potom ohlasoval evanjelium, robil dobré skutky, pomáhal ľuďom, uzdravoval, konal zázraky, až napokon zomrel na kríži a vstal z mŕtvych. Čiže ten pôst, ktorý vykonal, tak bola to taká príprava na to všetko, čo robil potom neskôr. Tak aj my teraz budeme mať veľký pôst. A tiež možno by bolo dobré, ak by sme si dali nejaké predsavzatie, že napríklad nebudem na internete pol hodinu, ale len 15 minút napríklad. Alebo, že nebudem jesť 3 sladkosti, ale 2 sladkosti denne. Alebo, že napríklad pomôžem rodičom s upratovaním, alebo že pomôžem bratovi, alebo sestre. Alebo, že hoci čo iné, môžeme si myslieť nejaké predsavzatie, niečo, čo možno nerobíme radi, ale bolo by dobre to spraviť. Takže aj takýto je význam pôstu, ale predovšetkým pôst by z nás mal urobiť lepších ľudí. Super. Hej, to je dôležité, že tak ako pán Ježiš sa tým pôstom pripravil na svoj život, na to všetko, čo robil neskôr, tak aj my by sme sa pôstom mali pripraviť na Veľkú noc a aj na to, aby sme sa stávali lepšími ľuďmi, aby sme mali voči sebe viac lásky a možno tak, jak sme to mali tu, že sme zobrali tie všetky zvieratka, tak aj mali by sme sa učiť aj vďaka pôstu prijímať všetkých ľudí, mať ich rád. Super. Dobre, Ďuri, tak decka, počujte, ešte taká vec, že tak ako Juraj povedal, že pôst v prvom rade by nás mal nám pomôcť byť lepšími, tak ak tieto zvieratka sa vlastne nepatrili, ale nakoniec sme ich zobrali, tak aj ja veľakrát môžem byť takýmto zvieratkom, takýmto levom, lebo cerím zuby na niekoho, alebo príliš presadzujem svoje, alebo príliš vyjadrujem nesprávne svoj hnev. No ale pôst je príležitosť na zmenu. Že môžem naozaj sa zmeniť takého anjela, z takého zvieraťa na anjela. Dobre, dáme si, Ďuri, ešte na záver súťaž.
Tak si to vlastne takto súťažom môžeme aj zrekapitulovať? Ako takú domácu úlohu, či súťaž ešte? Takú akože súťaž, po ktorej by sme mohli dať domácu úlohu. No, určite, môže byť nejaká súťaž. Dobre, decka, veľce rýchlo. Urobíme si také krátke zhrnutie tejto našej pôstnej témy. Ja neviem, či ste si všimli, tuto je taká húbka špeciálna, ona sa chytá. My máme takú starú talianskú techniku, totižto nás nenazývajú len že mnísi, ale aj majstri hádzania húbky. Pozri. Počkaj. Vidíte? To nevie hoci, kto, to je špeciálna technika, ktorú sme vypracovali za generácie a generácie v našich kláštoroch. Že takto hodíme tú húbku a ostane tu stáť. Ale to vás niekedy naučíme, keď prídete do Šaština. Dajme si teraz na záver veľmi rýchle tri otázky. Deti, keď ste dobre pozerali, tak to veľce ľahko zvládnete. Čiže, aká rastlina súvisí s púšťou? Máte na to naozaj len 7 sekúnd, pretože to je veľce, veľce rýchle. Je to za 2 body. Dneska ste si už tých bodov mohli získať trošku viacej za tie zvieratka. Za krokodíla, lienku, tigra, čo to tam je, leva, dinosaura, tučňáka, slona, mačku a medveďa. Už 9 bodov ste mohli získať, teraz ďalšie 2. Čiže, nedávam ani písmenka, pretože sme tu o tom už hovorili, je to palma, že? Mm-hmm. Na púšti palma. Dobre, kto to napísal, má 2 body. Aká vec súvisí s púšťou? Taká, že materiálna, že ju môžete chytiť do ruky. Veľmi asi najznámejšie, ktorá súvisí s púšťou. Nedávam žiadne písmenko, pretože vy ste šikovní a určite zvládnete. Aj už sme o tom dneska hovorili. Asi to bolo aj povedané však. No, určite. Áno. Berte to iba ako čisté opakovanie. Ešte 3 sekundy. Ináč, išiel by si niekedy na takú púšť, Ďuri? No, veľmi rád. Fakt? Určite. Čo by si robil na púšti? Fú, tak asi by som sa prechádzal. Keďže povieš, že opaloval. Tak aj to. Dobre, čiže deti, kto napísal piesok, má ďalšie 2 body, jasné. A úplne na záver, lukratívna ponuka, posledné 2 body. Aké zviera súvisí s púšťou? My sme ich tu mali viacej, ale jedno zvieratko na 3 písmenka, ktoré s púšťou súvisí. Keď vyskúšam, že... viem to. Čiže je to lev. Dobre, deti, dneska ste mohli získať, tuším, keď sa nemýlim, 15 bodov, to je dosť veľa. Kto získal naozaj na 10 bodov, tak gratulujeme. To je dobrý výkon. Kto získal pod 10 bodov, nevadí. Na budúce to môžeme zlepšiť, však vždycky je čo zlepšovať. Nikdy sa nemáme znechutiť, aj keď nám niečo práve nevyjde. Dobre, tak máme ešte pre nich niečo na záver, nejakú... Tak vravali sme si, že bolo by dobre možno dať si na pôst nejaké predsavzatie, niečo, čo možno nie je také príjemné, ale v pôste by sme sa mali vlastne učiť robiť aj veci, ktoré možno nie sú príjemné, ale sú potrebné, lebo napríklad aj keď chodíme do školy a učíme sa, tak väčšinou sa nám asi nechce, možno niektoré predmety nás bavia, ale tak je potrebné sa učiť, hoci nás to možno nebaví, tak aj v živote no, musíme robiť aj veci, ktoré možno nie sú príjemné, ale sú dôležité. Tak aj v pôste sa vlastne učíme niečo také. Tak chceme vás pozbudiť k tomu, možno by bolo dobre dať si nejaké predsavzatie na pôst. Že napríklad naozaj možno menej času budem hrať nejaké hry na počítači, alebo že možno budem viac času venovať aj modlitbe, že si nejak viac času na to vyhradím, alebo niečo iné, nejaké. Dobre. Napríklad máme v pôste každý piatok aj v nedeľu krížové cesty. Tak teraz síce sa nedá ísť do kostola na krížovú cestu, ale určite budú nejaké krížové cesty vysielané aj tu od nás z baziliky, tak možno by bolo dobre si to niekedy pozrieť. Tiež ako taký skutok pokánia. Krížová cesta, takže spôsobov je veľa. Chceme vás pozbudiť k tomu, aby ste sa aj takýmto spôsobom pripravili na Veľkú noc. Dobre, takže vidíme sa o týždeň. Tešíme sa na vás.
Majte sa pekne. Dneska čaute. Tak o týždeň.